klasickým tradičným fyzickým spôsobom. Ministerstvo vnútra už odštartovalo komunikačnú kampaň, aby sme občanov pripravili na jednotlivé štádia toho volebného procesu, aby občania a politické strany mali možnosť uplatniť svoje práva, pokiaľ ide o podávanie kandidátnych listín, ale aj napríklad, aby obce v dostatočnom čase dopredu vedeli, že je treba určiť počet, teda určiť okrsky. Takže toto všetko je tou základnou, hlavnou prioritou tohoto krátkeho obdobia, ktorú bude ministerstvo vnútra plniť. Ďalšie dve z týchto dvoch priorít. Je to ďalšia vládna priorita, boj proti hybridným hrozbám a dezinformáciám. I tu sme už vlastne začali informačnú kampaň. Na ministerstve vnútra existuje útvar, ktorý sa tým zaoberá. Ale to má dve časti. Jednak je to úsilie čiastočne prichádzajúce zo zahraničia alebo z väčšej časti prichádzajúce zo zahraničia, ktoré sa usiluje osobitne v tomto citlivom čase ľuďom pliesť hlavu. No a potom sú tu aj cielené kybernetické útoky, ktoré majú za úlohu, alebo ktoré sa usilujú o to, aby oslabilo našu infraštruktúru, ktorá sa nachádza dneska už z veľkej časti v elektronickom prostredí. Čiže túto úlohu berieme veľmi vážne a považujeme ju tiež za jednu z tých troch kľúčových. No a tá tretia je klasická. Budeme zabezpečovať verejný poriadok, boj s kriminalitou a budeme pokračovať v očiste verejného života. Budeme dôsledne dodržiavať zákon, trestný poriadok, to znamená tie procesné predpisy. Na tom mi bude veľmi záležať a budem sa usilovať, aby sa používali pri používaní donucovacej moci štátu, aby sa používali primerané prostriedky. Ale na druhej strane nezriekneme sa použitia donucovacích prostriedkov vtedy, keď si to boj so zločinnosťou, aj zločinnosťou bielých golierov, bude vyžadovať. No a pokiaľ ide o tie strednodobé priority, tuto pripravíme. Ono sa to vlastne odzrkadlí hlavne pri príprave štátneho rozpočtu, kedy bude treba na to jednoducho vyčleniť prostriedky. Ale okrem toho, niektoré veci budeme pripravovať aj koncepčne. Predovšetkým ide o bezpečnostnú infraštruktúru. Tu ide predovšetkým o systémy, ktoré povedzme, zabezpečujú komunikáciu záchranných zložiek, vládny cloud a tak ďalej. Pokiaľ ide o ten systém pre tie komunikačný systém pre záchranné zložky, ten som kedysi ešte zavádzal ja pred tými 20x rokmi. No, ono je to už veľa rokov a na to, aby fungoval, je treba doň investovať a je treba ho upgradeovať. Toto chceme pripraviť pre budúcu vládu. Nie je to možné zabezpečiť už tak, aby sa to uskutočnilo v priebehu tohoto krátkeho obdobia, lebo tam budú potrebné verejné obstarávania. A tam treba hlavne pripraviť to aj koncepčne, aby sme mali tieto systémy na úrovni 21. storočia. No, veľmi citlivou otázkou, ktorá patrí do týchto strednedobých, je stabilizácia príslušníkov policajného zboru a aj ďalších bezpečnostných zložiek, ktoré nepatria pod ministerstvo vnútra. Pripravíme návrh predovšetkým platového režimu, ktorý by bol motivačný, aby nám neodchádzali ľudia z týchto bezpečnostných zložiek, pretože štát, osobitne v tejto bezpečnostnej situácii, v ktorej sa dnes svet, nebudem len hovoriť, že Slovensko nachádza, štát tieto zložky potrebuje. No a napokon budeme pokračovať v dostupnosti služieb verejnej správy, tak aby mali občania bližšie k tomu, čo si budú vybavovať na úradoch. Čiže, no, pán premiér hovoril ako o vládnej priorite, o vytváraní nejakých koncepčných základov aj pre reformu verejnej správy. Samozrejme, ministerstvo vnútra má v tomto ústavné a zákonné povinnosti, čiže budeme participovať na tejto priorite, aj keď to nemáme priamo uvedené v tomto
programovom vyhlásení ako naša rezortná priorita. Projekt miestnych občianskych poriadkových hliadok je úspešný. Neviem, ako ho teda vnímate, ale podľa ZMOSu na ňo nie sú peniaze. Bolo to naviazané na eurofondy, nie je tam kontinuita. A teda viem, že vy ste tu na krátky čas, ale teda či sa plánuje niečo s tým urobiť aj teraz? Všetci sme tu na krátky čas z hľadiska večnosti, ale... Ale jasne, budem sa tým zaoberať a teším sa na stretnutie so zástupcami z MOSu. Mám ich naplánované tento týždeň. Mám to stretnutie naplánované tento týždeň. No, záleží od toho, ako budem musieť si plniť svoje povinnosti v Národnej rade, ale jasne, toto sú všetko veci, ktoré ma tešia, že takáto iniciatíva medzi ľuďmi existuje a budem to podporovať. Ale samozrejme, môžem len to, čo môžem. V prípade eurofondov máte tam na to vyčlenené peniaze, alebo dá sa to, lebo hovorí sa aj o tom, že možno u spolnomocnenca by mohla byť určitá časť peniazy na to vyčlenená. Ešte som sa tým nezaoberal, lebo vlastne túto otázku som dostal teraz a doteraz som o tom nevedel. Ale to je už dlhodobý problém, pán minister. Pokiaľ ide o tú vládnu prioritu, o ktorej pán premiér hovoril, aby sme vyčerpali tie prostriedky, ktoré už sú, tak tým sa už intenzívne zaoberáme vlastne celých tých niekoľko týždňov, čo sme v úrade. Ja som zaviedol krízový režim aj v rámci rezortu. Tam som teda nenarazil na tento problém, že by to bol náš vnútracký. Ale áno, no tak už aj na základe tejto otázky to nechám preveriť, keď prídem na úrad. Dobre, ďakujem. Dobrý deň, ešte môžeme byť Maltuska Grznerová Markiza. Ak by ste mali vypichnúť jednu vec, ktorá sa vám podarí počas tohto vládnutia, tak ktorá by to bola? Zhodný. Tak tie sa musia podariť. Samozrejme, aby voľby boli transparentné, aby nevzbudzovalo nič z toho, čo prebehne, žiadne pochybnosti. Lebo to je základ vlastne demokratického života, keď sa nebudeme vedieť spoľahnúť na to, že tá vôľa občana sa stane aj potom sa premietne do ústavného života krajiny, tak potom prehrávame ako krajina, ako národ, ako štát. Ďakujem.